Dobrý večer, priatelia, no ja vás vítam na dnešnom streame. Ahojte. Ahoj pán Čierny, hi Mr. Black. Čo som dneska? Ja aj dojedal som tú šialenú pizzu, čo som si robil. To vám nebudem rozprávať story, lebo to je story, ktorá privola dala. To je kokos, jaký, ja normálne, no, normálne by som povedal, že chápeš, ja myslím na to, že kde v piči je dalo a hneď ma napadne, že som si robil sám pizzu, testo, prehnal som to s korením a strašne som sa z toho posral. A prvé, čo ma napadne, tá, chápeš, tá asociácia, že proste dalo a toto, to je strašné, akože. On ma tak dojebal tým vlaským šalátom, tak strašne moc. OK. Ty pičo, chápeš? Je proste v ryti. Kámo, to musíš mať hodne na piču deň, to ti poviem, keď dožereš dve, ako to už akože hodne na už to hraničí, ale keď si dožereš 4, je ako s prídavkem. Nie, Maťo len svieť, nič viac netreba. Ja svietim na Vampireový hydro, ktorý ma naháňa. Tak nech ide dopredu, ja ho donaháňam. Tak pod, lebo akože naháňa ma. Moja loďka bude plávať k Bčku. Čo je, však som ťa tam dal, ne? No, tak, nekňuč. Prečo Zao vyhráva, haló? No, pretože tebe zasmiešnil, ja som umřel v žáru bitvy. Jako oveľa horšie by vytrpený Hindiasom, keď neviete, že nemáte ísť na Hindiasom na 6 km. To Zao má aspoň stealth torpeda. No, ono, když som rozjetej směrem k nemu, tak ono sa to rýchle, tá spátečka tam hodí a začnú couvat, vole, blesku rýchle. No, blesku. Veselé Vianoce. Když si mne tam, dva sem měl zprava a jedno... Ruslan, toto nie sú auta, to nemôže byť odzačacie manévre. Autička, ale môžem, tak v Amerike robia. Destruction derby. Pozri sa na kokota. Je toto normálne? Super konťaka, 5000 dublonov, hej. Kokos, ty si čo mal celý rok? Ty neposlúchal? 5000 dublonov? Ja som tam měl včera taky, hele, poslouchej. Buržouste, ja som tam, dobrý nick. Ja som tam měl včera 100 signálů na zkušenosti velitele. Ale jsem se tady rozpakal štěstím. Čekal jsem na ten super kontík jenom měsíc. Já jsem dával smoke už dřív, tak mám dílek. A proč jdeš do nich, keď si dával smoke? Protože fokusuju jeho. Moja loďka bude plávat k Bčku. Easy Wimble, dívej. Mimik. Teraz uvidíš, žiadna mozka vám predbiehať nebude do piči. 1, 2, 3! Tlieskam ti. Wargaming, ja ti tlieskam normálne, ty kokot. To bolo skoro normálne až transcendentný výstrel. Ty kokot, transparentný a neviem jaký do piči. Úžasný, normálne. To bol... To životný. Jako spredu do mňa jebe, ja mám to z boku do mňa jebe, Aliaška. Jako tá Ajována nestrelá, lebo ona nemá nabité, už vôbec nebude mať nabité, už nikdy nevystrelí. Do boku je tam Veneto, ty kokody, ja neviem, čo, ako furt do piči. To už zabite, ne? No, dobre. Rizuma, hezký. A horeť by si nechcel náhodou? Kámo. Bo tam hapečka navyše, nemá to kdo zobrať. Jaj do piči. To nie je dobré. A druhý ideš ty? Druhý je Lincoln. No, no tak je to v piči, pretože chlapci...
ak sú dvaja, alebo traja ešte stále vrahovia, tak sme v piči. Ale riadnej. Mikrofón muted. Zaujímavé. No. Tu je samý bot. Ja viem, koj. 1, 2, 3! Aha, to bolo moc ďaleko, dobré. Tak akože mám pekne zarovnané skore, tak z katalógu. 85 000 rovník, to je hodne, hodne smutné. Ja. Pod iným uhlom sa to vlastne pustiť nedalo. To je to nebatrý. A tá lietadlovka lieta len na mňa? Kámo. To je proste normálne. Ako normálne. Normálne. Ja... Moja loďka bude plávať k Bčku. 1, 2, 3. Že ten 100 eurový donate, ktorý si práve poslal, ako sa hodil, to si robíš prdel. Teda, moju prdel. Jako prečo moja prdel bude vo videu, ktoré bude na YouTube? Ja nechcem, aby moja prdel bola vo videu na YouTube. Ja som schválne dal ten donate tak vysoko, s mojou holou prdelou a zadkom, aby to nikto nevidel. Aby to tu furt raz za 3 mesiace niekto dojde a povie si, bolo som videl Blackovú riť, daj. Ziki, ja ti strašne ďakujem za 100 eurový donate. One, two, three! Main turret critically damaged! Maňo! Lord Lemonham, 4500. Kokos! Rozhodili ste ma a ja vám strašne krásne ďakujem. Ste neskutoční. Ja neviem, či všetci ste dneska dostali výplatu. Za mňa je to dobrá obeta, pretože po nemajú AFK Hanovra. A už nemajú Šimu, takže to bola dobrá výmena. Nemajú ani jeden cap a našim stačí byť vzadu. Takže pokiaľ to tento bot neprehrá, tak je to v pohode. Ja som na Šime 10 tými prednými delami. Málo. Zajímavá dedukce. No furt by tu RBF jezdí na Cčko, takže to musí byť o dosť rýchlejší než ti, co jedou na Ačko. Leber si mal. Jako no minule, dneska nám tu zrovna jako rašlo 5 lodí Cčko, tak ja neviem. Jakože jestli dáš radar Nixo, tak to nekepujem, ja si tady počkám. Ja mám Ačko, Bčko pod radarom, keď bude mať na mne. Bomber, poď. Kleber nemá ako, ne? Z toho stola, či má? Aj počkej, ale nefotku ako ksichtu. Dobre, nepokračuj ďalej. Podívej, už stačí, že Black má fotku z Leša vedle postele. Cože? No? Ja nemám vedľa postele, ja mám na pozadí na mobile. No, říkal sa aj vedľa postele, že ti říká dobrú noc, Blacky. Hm? Tomu neverím. Bomber, kde to máš? To máš na hrate, že? Kamu, ja neviem, kde to mám. Niekoľko. Moja loďka bude plávať k Bčku. Normálne ma to bolí, keď to vidím, fuj. Seaton. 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 Sles je lama. Ne. Sles je lama. Ja, tak nič, pardon. No, poďme ďalej. Jako on horí. Montana, ne, Montana, ty si ma oklamala. Jaj, ty mrdka. Ja som sa tak tešil, že pôjde tá ďal, kámo. Jako 12 granátov, ale trafia ho 3. Ja to rozumiem. Viac by mu bolo veľmi vážne ublížilo. Je to tak. A Ruprecht, ktorý je meký jak hovno, tak toho pre istotu nevidím celú hru, dobro, co jedu.
aby som si akože, aby som to hovno proste neužúžľal. Hezky. To by ma zaujímalo, kde toto obkúkali tí hráči? Kúkali na Blacku stream. Som čakal toto povie. Chápeš? Chápeš to? To je proste úplne jedno, kto dodiela to testko, všetci majú rovnaký na... Niečo ako... A ten dalo kokot. Ježiš do piče! Normálne, že by ti tam nebolo 3 metre snehu. Brňačík, ničivák! Hiiii! Tá mŕt... Kde... Ty... Tesco? Dalko dalíčko. Dal by som si posun na líčko. Guten Abend, guten Tag. Zdraví vás, Láďo, malý vták. Ahoj. To je kokot. Tak to ne. Kámo, keď ti z tohto niekto urobí klip, tak si v piči. To nechceš. Idem hľadať Ruslana, keď ma niekto zostane zabije. Tu je Ruslan, dobre. Ty kurva! Ty nosná oprná kurva! Ja ho nenávidím! To je taká píča! Ty kokot! Jaj! Ty hajzel! Puj, vidíš to? Vidíš to? Ty pičo! Tak to je moc. More kľúč! Piči. Aha. Tak, ni, ticho. To vyzerá ako lovci dedečiek do piči tá zostava. Pochvalu vám dám, že ste ma nesnajpli. Ale ja si myslím, chlapci, že dneska pekne poťahané, to bolo na profíka normálne. Deadly to na mne? Jasné. Ty pičo, to je skill, kurva! To je. Tak sa hrá, kde je tá alfa, more. Ty kokot! Jezis, taká smola! No do piče! Mňa na mne, dedečko! Som proste zaspal do piči na vlastný stream. Zaspal som hodinu po a... som sa dneska snažil všetky zmiasť tým, že vás donútim si predstaviť hodinky o ďalšiu hodinu dozadu. Wow! Áno, poď kokouši, poď. Dáme si blízka setkanie tretího druhu, chceš? Čo ide zvoriť? No tu mám čo, a ja viem strieľať. Porto, ja teda neviem, či teda si uvedomíš, proti komu ideš, ale dobre. Wargaming, prosím? On mi práve dal APčkami takú, že mi vyjebalo 3 štvrte lode. To si kde kokot videl takúto APčkami? Porto, ja teda neviem, či teda si uvedomíš, proti komu ideš, ale dobre. Oho! Wow! Hydro? Hej, ne. To metro mi chýba. Výborná, Blacko. Help. Bojím sa. Ja sa bojím. Je to vidieť. Do zvornice, ťažký krížnik, nese 12,234 milimetrových diel umiestnených ve všech vetrech. Uj, pičo. Ja vždy hrám s rozumom. No, jak sa to vezme? Jak sa to vezme? Veď. Třeba bys včera, jak tam tankovali, myslím, ja to ne... Jo, tak počkaj, tak ale včera to bola divízia akože Rusia Kočičák, to není normálne hranie. Toto som ja vedľa toho auta, ale to je jedno. Jako, toto auto ma povozilo kámo všade na planéte, to bolo proste... Na to tí ľudia budú nenávidieť si povedať, ty piča, to je ten, čo bral tie lodia, mal úplnú piču. Proste v slovníku vedľa slova zmrdie tvoja fotka pri tom. Keď... Pojdem domov. Jaj! Keď nemám nikoho! Jaj, bože, to je dobré. Pienkne, kurva, pienkne. Ahoj, pán Čierny Hajmist.